Pozrieme sa trošku na historické stavby. Ako prvé si prejdeme ešte slovnú zásobu. Máme tu medzi historickými stavbami máme zachovaný hrad. Je to hrad, do ktorého sa dá dovnútra ísť. Napríklad na Slovensku máme Zvolenský zámok. Nie. Trenčiansky hrad, Oravský hrad. Do toho vieme ísť dovnútra, vieme sa tam ísť pozrieť. Ale napríklad Spišský hrad je ruina zrúcanina. Tam dovnútra nevieme ísť, tam už nič nie je. Čiže zachovaný a ruina zrúcanina. Ďalej tu máme pevnosť. To je nejaké opevnenie, nejaká budova, ktorá chránila mesto. A okolo sú hradby. Napríklad aj v Bratislave sú okolo hradu hradby. Sú tu také vysoké múry. Ďalej tu máme kaštieľ. Kaštieľ je malý zámok, zvyčajne niekde na dedine, na vidieku. Zámok, to je reprezentatívne sídlo, kde býval ten kráľ, ktoré mal také pekné, kde sa chodil ukazovať. A hrad, to je na ťažko dostupnom mieste, zvyčajne na kopci alebo okolo rieky. Vlastne tam, kde žil. Zámok je taký ten reprezentatívny, že taký pekné, že to mám. A kaštieľ je vlastne malý zámok, zvyčajne niekde na dedine. Na hrade, zámku a kaštieli žili šlachtické rody. Šľachtický. U nás je to od substantíva šľachta. Šľachta je vlastne nejako vysoko postavená nejaký král, královna, gróf, grófka a tak ďalej. Vzniká z toho šlachtic a šlachtičná. Ďalej v múzeu môžeme vidieť rôzne exponáty. Exponát je vlastne nejaká rekvizita alebo nejaká vec, ktorá sa používala v minulosti. Môže to byť napríklad sekera alebo meč a to má spoločný názov zbrane. Dobre, máte nejakú otázku ohľadom slovnej zásoby? Dobre, máme tu teda cvičenie 13, máme niečo spojiť, čo približne čo je. Takže, Sofia, čo je obraz, socha, zbraň? Musím spojiť. Áno, môže to byť rody, stavby, vlastníci, grófy, exponáti. A obraz, socha, zbraň, exponáty. Áno, jednoznačne exponáty. George, Jan František Palfi, Juraj Turzo, Leopold Andráši. Nerozumiem, čo znamená vlastníci a grofy. Gróf je vlastne vysoko postavený, je to nejaký titul. Ako král, tak bol aj gróf. Neviem, aké mali medzi tým rozdiely presne. To nie je moja silná stránka, ale je to vlastne nejaký šlachtický rod. A vlastníci znamená ten, napríklad majiteľ, je vlastník. Vlastník je synonymum so slovom majiteľ. Čo niečo vlastní, má. Myslím, že vlastníci. Nie? Rody? Nie. A bude to gróf. Gro? Toto boli jednotliví grófy na Slovensku v histórii. Nevedel som. Sú to vlastne aj také mená. Parfi, Turzo, Andráši, to sú tie mená rodov, takých vysoko postavených. Nemôže to byť rody, pretože rod je už, keď je tam spolu aj žena. Alebo rod znamená, že je tam matka, otec, syn. Alebo matka, syn, otec, syn a tak ďalej. Že to má nejakú rodovú postupnosť. Nejakú generáciu. Rod alebo generácia. Môžeme dať synonymum. Takže Olek, čo bude? Mikuláš II. Palfi plus Pavol Palfi a Mária Terézia plus Jozef II. Vlastnice. Áno, to budú vlastníci. Alex, mám... Nie, to nebudú vlastníci.
Maria Terezia bola matka Jozefa II. Rode. Áno, toto budú rody. Alex, máme tu Palfiovci, Červený kameň. To je hrad. Betliar je kaštieľ. Vlastníci. Áno, to sú vlastníci. A Sofia, zámok, most, tunel. Stavbe. Áno, to budú stavby. Dobre. Máte nejakú otázku? Rozumiete. Vlastne tieto rody sú vlastne generácie. Otec, matka, syn. Ďalej. On si zobral nejakú manželku a tak ďalej ten rok pokračoval. Napríklad u nás na Slovensku, alebo teda v Rakúsko-Uhorsku, bol najdlhší rod Habsburgovci, ktorý vlastne z generácie na generáciu a vládli. Dobre.